Je tu David Eska a so mnou je tu Lukáš Kniža. Čaute, to som ja. Áno, z kanálu Lukáš Kniža. Takže David, dneska, čo budeme dělat na Minecraftu Pocket Edition, toto je už druhá séria, ale tu je iný majiteľ, som to ja, Lukáš. Tak ja sa idem vyspať. Dobre, tak sa vyspať. To je tarantula. Tule ja som si zapal, že čo tam je tarantula. Ok, spíš. Dobre, som si tam dal tarantulu, chápeš to? Ha. Ja neviem, prečo som aj zapal, prečo. Ok, tak prepáčte za zlú grafiku, vylepšite si to. Toto som nachystal pasť pre Davida, ale máme tu slabou Wi-Fi, tak to nefunguje. Takže škoda. Ja som mu tedy povedal, že díky moc, veľmi som potešený, ďakujem. Ale na chate možno bude Wi-Fi. A my budeme natáčať videa, lebo David je môj bratranec a my ideme na chatu. Áno, a určite ste videli aj môj challenge z YouTube. Ale som chorý. Ok, my sme tu zase. Lukáš Kniža je trocha chorý a... Pretože mám zapálené hrdlo. A... Áno, a... David ma zapál mozku. Ale ne. A kde sme to skončili? Ja neviem. Ani ja. Diváci viete? Hej, vieme. Ok, tak povedzte. Napíšte do komentu, prípadne na Davidov zadok. To bude stačiť. Áno. Aj keď z jeho zadku sa to nebude dať čítať. Jedine by sa vrátil čas. A mohli by ste to spraviť. Takže udelejte to. Aha, čauky mňauky. Moje meno je Exploited. Čo robíš? Ja viete, ty si vypol to video? Nie. Kopírujem. Aj tá auto sa tam ide zabiť. Tá auto tam ide skočiť. Vole, to natočujem, to Ne. Ok. Takže my sme tu zase... A pozrite sa na môj skin, tečko. Áno, a to som mal ja ten skin, lenže jemu sa strašne ľúbil. Tak keď je nemocný, Mega YouTuber LK. Jemu sa ten skin strašne ľúbil. Kde je to prostavca? Tak ja som ho teda dal, lebo je nemocný. Jo. A ja som si dal iný. Na to budeme spomínať. Hej, ale to nevadí. Pre mňa nie, ale tebe hej. Ale mňa nie. Nie, to nevadí. Ty si nemocný, ty si to zaslúžiš. A ešte ďalších 5 stajčiek. Potom máme tu Barbar Kinga. To je môj. Čaute, ja vás zdravím. Vítajte u novej série. Čaute, ja vás zdravím. Čaute. Čo ideme delať, Davide? Ja neviem. Hej. Neviem. Spravil by som taký malý cheat. Počkej, musím si... Cheat. Šopu. Ale. Hej, prečo mám vonku postel? Si ju daj do baráku. A ja som si zvedal takýto barák. Vonku. Ale sa mi nechce robiť barák a takto sa mi to páči. Počkej, však tam máš barák? Prečo tam má barák? To mám takto. Počkej, ale otoč sa doprava. Aha, to je to pasť. Len takto sa mi to páči spraviť. Ešte hen tam by som mohol dať malé si zebral toľko lávy? Že som si dal kreatív. Ako to urobím tečka. Ty si dal kreatív? Hej. To chcem skúšať. Ja som to zabudol stopnúť, prepáčte, vážne diváci, vážne sa mal ospravedlňujem, lenže Davideska je trocha
strašne... Ja si tu takto postavím diamantíkové bloky, potom je vyťažím a spravím veľký domček. Ok, dobre, takže... Je už večer a my už by sme to pomaly... Ešte nie, Davidko. Ok, tak ešte... Chcem vidieť, diváci, chcete vidieť, ako budeme stavať dom? Pretože ten dom bude stavať David. Super. A budeš ho stavať na kreatíve. Takže môžeš začať rovno, počkať. Tak už toto zničím, keď to budeš stavať na kreatíve. Ok, a ukáž mi, ako to vyštitovať. No takto, že si to premením na kreatív a potom znova ale ako ja neviem, ako sa to mení na kreatívu. Že dáš si back to name, teda dáš si kurtu tile Okay, a tam si dáš play a tam si dáš potom vedľa sveta tú cejusku. A vymyslí nový server a ukáž mi to. To ide tuto. No David, ja podíšem kameru, môžeš niekde začať stavať veľký diamantový dom. Ale nič. To čo? Ok, a takto. Prepáčte, že trocha blbo natáčam, lenže je to mobilná hra. Môj mobil je Lenovo. Áno, prepáč. My sme zničili iba trávu. To je vážne ľúto. Vážne. Nie, tam trávu. Ok. Začne stavať niekde už. Ok, ja hľadám ten dom, teda, že dom. To je pasť. Ľudka! Nechoď do nej. Nechoď. Ja som na nej. Nebolo nehyb s ňou. Tuto môže niekde tam začať stavať. Ok, tak ja začnem toto, aby si to... Strihnem to. Alebo nemusí. Aj tak na tvojom mobile neviem, ako sa to strihá. Dáš túto stopku. Nejobáva. Dáš tú Tú kocku? Stopku. To zruší video, keď dáš tú kocku. Ok, tak sa hraj. Ne, ty sa hraj, ja si tu pospím. Chcete druhú časť? Ja už som vážne unavený. Takže pospieš s tým, lebo o 2 minúty a pol vypneme kameru. Pretože bude 10 minút natáčenia. Takýto by ten barák mohol byť však. Takže ešte väčší. Okay. Takto. Ešte. Ale tu je už tráva. Tam to znič. To môžeš ešte viac zničiť. Takže asi David, tu jaskyňu zasyp, čo tam je. Alebo to je diera. To je diera. Ok, takže David, z našeho videa je to všetko. Ne, ešte o 2 minúty už dáme konec natáčenia. A dáme to A David, zatiaľ, kým nebudeme natáčať, tak David postaví ten svet sám. A my v ďalšom diele, čo bude ešte dneska, tam... Nebude dneska, bude zajtra. Ja chcem vedieť, ja sa chcem niečo opýtať Lukáša Knížata a to by nemôžete počuť. Však po natáčaní. Však áno, ja toto poviem. A potom budeme znova natáčať. Ne, ja už nechcem natáčať, ja chcem niečo iné, čo ti poviem. No chvíľu potom natáčať a ukážeme im tento barák, ok? No potom, ale zajtra. Dneska, please. Zajtra, no sa nechce vážne. Please. Ja už chcem... Iba im ukážeme, že aký je David. Ok? Ok, ale ja to dneska nedostávam. Prečo? Zajtra to natočíme, ok? No, čo dneska ideš niekam? Ne. Ja sa chcem niečo opýtať a chcem to furt robiť dokola. Takže my už budeme končiť natáčaním. Nie série. Nie série, iba dielu. Áno, a zajtra natočíme druhý. Dneska ešte natočíme minútový a ukážeme im iba oka. Takže čauky, mňauky. Určite dajte like. Čauky, mňauky, dajte lajky. Zdraví vás Lukáš. David. A to je všetko z tohto dielu. Dobre, čaute. To si došívajte, čo David ukázala. Čauky.